not possible. Nice. Thank you. Nepôjdu patu. No, dobre. Neviem rozprávať, neviem si to rozprávať. By som sa vám pozdravil. Dobre ľudia. Spušteno, odinštalovať, bam. Super bola hra. Užil som si gameplay, bolo to skvelé. Dúfam, že takéto hry ešte bude viacej takýchto hier vznikať. A dobre bolo. Dobre. No to si robí srandy, chlapče. Šakta. To čo bolo? Tá, ja som retard. To si nikto nevideli, zvačo sa teraz stalo. Ja som rozhoraný. Ja som len rozbaný hopovaný. Ja viem skákať, preto som sa mohol uglúkam. Trápko. Kde sú všetci? Tu si, kde ty si? Tu si pred 1 hodinou. Merkúr. Chlapci, kde sú tí čuráci ostatní? Haló? Majú príšiak. Sa dohodli, že nebudú rozprávať. Haló? Wayne? Haló? Možno zavolaj rada niekde na Teamspeak. Neviem, kde je. Ich to prejde za chvíľu. Počúvaj, dneska som ešte mi stalo. Čo sa ti stalo? Nič. Pekne. Inak, aj mne sa to isté stalo. To je neuveriteľné, jaká náhoda. Ste to nerobili spolu náhodou? Nie. Však toto je, že nie, okej, hej, to dobré, ale keď nie. Akože aj v Košiciach a v Bystrici sme to isté robili. Čau, koľko denne trénuješ aim? A kde sa najlepšie trénuje aim? Na záchode. Kámo. Slavo, ťakou. Musíš si dať dole do misi, si dáš taký terčík a budeš ho musieť stále proste trápiť, vieš. Jaj bože. Dva sú ešte. Aha, nice. 0 last. Rebrík. Prečo ho uražaš? Dobre. Má minus 68. Minus 68, hej? Prečo ho urážam? 0 last. Glock do ruky, však nemá ani HP a nemá čas. Máš toho kačku. Majú ešte nový po, ESO! ESO vypko! Dva tam sú a jeden skáče na to. Má málo. Na olejovom. 10 HP má. Na oleje 10 HP. Dobře. 10 HP last. Ty kokot! Wayne? Čo? Bobže. Čo? Čo na to potrebuješ? Nepotrebujem, Bob. A zdvihnú telefón, nemyslí ako zdvihnú z zeme. Dobre, to sa nepočuli, čat. Ja som si úplne predstavil, že mu padol telefón a on teraz ide dvíha telefón, minútku, ty kokos, sa odpúta normálne na dole pás. Jak sa volá to ten, čo na chrbticu v reklamách chodilo? No neviem, jak sa to volá. Kozmodisk. Prehreva sa mi grafická karta, čo mám spraviť? Prátko, povedal by som za iných okolností, že dať ju ďalej od seba trošku. Ale neviem, viacej chladenia ty treba asi. Default. Default, hej, poďme skúsiť ich rozobrať. Nebudú mať podľa mňa teraz nejak extra veľa nákupov. Tu sa dá hodiť? Minus B, ešte jeden. Minus mid. Ešte jeden Bčko prebehol ľudia, jeden jediný Bčko, bežte Beke tak. Je na plente. Zajebči sa. CT jeden, to neříkam. Nice, minus CT. Plavot, skryj sa, schody. Pozeraj, ja ti pozerám, nemôžete prísť, nemôžete prísť. Dobre, bež mi. No dobre. Pokiaľ stream snipujú, mal by si hovoriť dýmovnica a nesmú. No dobrá poznámka. No a namiesto hečko poviem, oné, čak hečko vlastne nepoviem. Ne, pirát tý kokos. Ale ešte v tretej osobe hovoríme o sebe, Slavo smukuje mid. Slavo rašuje podľa skúzor. Je v kine, Ak vyhráte, kúpem ti pivo. Dobrá motivácia či slabá? Nepijem pivo, ale môžeš kúpiť. Ďalšia pauza, to piči. Ale mne môže, ja si dám. Merkurkovi môžeš kúpiť, Dorotka, môžeš. Rado, ale ty ho vyzeráš v tej hre. Dík. Jaj, v hre? Merkur, ty negr pojebaný. Aj ty, čo ho odváš? Rasistov do týmu som si zobral. Banan, jeden mid na bomba. Ale neukazujte sa. Dobre, nejno má. No ďalku ste. Išiel do banana, išiel Banin. Banan. Dvaja idú. Pešia Bčko. Dostal hity nejaké. Už sú v plante. Sajt už. Pál, daj mi buzore. Aj tu není smok dobrý, slešujem vodu. Banan minus. Slaš voda, Vojin, pozor. Minus, on je? Trojka. Trojka last. Kvát. Nice, dobrá, veň, pekná hlava. Smokujem peklo, pôjdeme račniť. Pravo. Ačko. Mirne prejdu. Ešte jedna banáňa asi bude. Si tam sám radu. Poď. Ne, tak Marku si tak viežil. Mne to jedno, ja zahráme, mne sa dobre zahráme. Počuj. Posúfať. Posúfať tam a pejti na seba, ja tu budem schovať. Jeden je na rampe, jeden tam. Jeden je pod kinom. Minus banán. Nice. Nice, krasa. Chodeš. Smokujem mid. Ja je to na flošne. Moriči boha. Mám 5 HP. Jak už. No to je debil. Last? Nemajú plant. Ne, tento zo sajtu, tento bol v sajte, dostal hity. Áno. Čo je to za druh psa v tom baráku? Potkam. Tu si čo si AFK? Tam ide, hečku je má asi. Nice, pekne Slavko. Nice, ešte jeden, nám ide bol. Podles! Čo vres, kam som jebol? Nám ide. Nemá kde, musí byť podleze, stále je podleze. Vres, kam jaký ma rezali, ty kokos. To ti potom dám. Tie ženy majú 7000 hodín, prehrali sme, ale sú slabúčké úplne, ale sme prehrali, no. Tak si sa mi prišiel, ten sa mi prišiel priznať do chatu Suvík, pohodičke. Ja sa ti nebudem smiať, že ste prehrali nad ženami, ešte my nad nimi možno pôjdeme. Keď toto vyhráme teda. Ale ono, ženy sú niekedy také ženské v tej hre, že vedia zabiť. Nevedia jak, ale vedia. Je čakané, že ženy sú ženské. Zabijete pocitmi. Hej, ideš na banána, čo ubliží žene, alebo neubliží. Zrazu depresia. Jak vyjdeš z pekla. Až do konzole kill rovno. No, to bol jeden. Ešte jeden mám malo. Ja tam. Zádu, čupy. Bomba tam je zádu. Je v tom pite. 3 až 4. Dvaja sú pod kinom. Abo no, tak... Minus pit. Až? 3 až 3. Mid. Ešte jeden pite minus. Pôjdu na long. Bol. Nejdou sem ja na. Boiler, house teda. Dobre, no. Oby dvaja? Hej, obaja. Mid. Najdu. Mid napravo je. Hej, počkaj sa. Napravo, no. Na medu. Vlevo už asi. Ticho buď, tu silou ťa záď. Spoločne si pôjde po bombu. Mám jeden smoke, ktoré daďo. Ja budem... Mid hečka. Počkaj, poď na blízko, ja ťa flashnem a zajebežím. Pozdraj falošno, príde dispo. Na 35 ťa flashnem. Vybíja med. Nič. Dať. Pekne tu si. Ešte jeden. Počkaj, idem do knižnice. Dobre, ostávam tu. Ja. Ostávam tu, není dôvod ísť preč, keď to tam dávajú, akéby nič. Ideš ne. Abo dom neviem teraz. A vracajte na banán. Okno. V okne. Banán. Banán, poďte do buku. Poďte. Ešte jeden. Na ľavo. Ty čúpel, až to postavil akurát. Nice, pešte B. Nice! Vracajte Ačko, videli bombu. Poďte Ačko. Tu sme mohli mať plant. Poď Ačko. Ver mi. Všetko tu bude, to sme v piči. Tá ste. Ste dvaja. Tak iPhone v ruke beží. Je na CT. Dobre, to plánem ona. Dobre, posledný bude tiež tam niekde. Tam píte. Pôjdem pozerať short. Dobre, tam nie. Z midu pôjde. Á, už je na modrá. Ježiši Kriste, to bol uvík. 2v1 chlapci, nehrajte to na fragy. Prešiel do plantu. Ser na to, Merkur. Už beží. Ide do pitu. Ser na to. Máš plant. Kolečko na myšky defuzuje. Dobre, Slavo. Výborne, Slavo. Pekne. Dobre, chlapci. Na banáne. Klop. Minus 2 a banán. Táto, čo dostali? Poďme, poďte B. Aj ty poď, tu si. Ešte všetkých nie sú. LUL. Na banáne s tým taserom. Ale... Počkajte chvíľu, počkajte si. Možno budú rašovať mid, bacha, nikto nerašujú. Nerašujú. Dobre, hečkli banán, flashujem banán, aby sme to mohli dobiť. A poďte za mnou. Je tam na rohu. Tu je. Minus. Čiže druhý tam bude imo. Poďte to prerašovať. Je tam to vypol. Musíte to zabiť, poďte. Od bloky. Minus červená. Arči bol. Deku arči. Oblok, má 5, napravo. Minus, ešte pôjde do knižnice. Poď ku mne, tu si. Ne, on bol pičo vypol v tom. U rampe niekde možno, na banánu už. Nice. Nice. Zraz ma dá do smogu, do pičí. No ale si počkajme na granate, toto... Nemáme výpad, nemáme určite, že? Mám scout, no. Rašuje ten... Pekný tu si. Minus nám ide. Do piči. Výborne, dvaja minus Ačko. Budú ťať Bčko. Banan hajčkoval. Je tam sám. Na balkóne. Na balkóne. Kde v pite výpo. Poďte na long, poďte. Poď na long. Dobre, do 6. Čínica 1. Minus. Ešte stále je výpo. Počkej, pitu zabijú. Tak poďte Bčko, Bčko je bez výpa. Či? Majú dve výpka, tak pôjdeme Ačko. Počkej, pitu si ho má. Je tam. A mňa musí zoomovať. Nepikujme to. Poď, ja toho odzadu mám, keď pôjde o CT. Sa vráti naspäť. Co to je čisté? Mid pôjde jeden. Je tam výpom. Nice. Mid, short. Flasham, poď, pík. Cez barak pôjde po výpo asi. Podrám barak. Pozerám švrt. Barak nič, pekný. Ty jsi skurvenec! Pauze, pauze. Prostě pozerám tam, celý deň tam pozerám. A longu tady na klosu Arče. Jednou si viděl tam. Přijde tu. Ale to je v piči, počkej, to tretíkrát už túto hru, že kúkam, tak kde on tam ide, keď ja odzumujem preč. Ale oni to dobre hrali potom už, za CTčka sme to pocenili, lebo tam sme im pustili hrozne veľa zbytočných kôl, hrozne veľa. 6 kôl sme im síce len pustili len, ale na to, že sme vyhrávali koľko, 7-0, či 6-0, či koľko? 7-1. 6-1, tak ako to je bieda, tak to potom psychicky zle zahrať hru. Lebo to je psychicky zle zahraná hra, nie... Chápeš. No ale za to musím povedať, že za tečka sme sa potom posnažili. Potom sme už tak začali hrať, posledné 3 kola, keď to bolo 15-12, keď vyhrávali, alebo 15-13, tak sme presne tak hrali, jak sme mali hrať celé tečka. Že si ísť niekde porozmýšľať, keď dá frakta, idem tam, nabehnem si, refragnem toho spoluhráča. Všade sa to tak robí, no ale to sa možno naučíme. Ale nebola to zlá hra, nedá sa povedať, že to bola zlá hra. Ako... A hlavne, čo sa musíme naučiť, je to, že keď sa plentne bomba, tak to hrať, kurva, na čas. Že sa pozerať na jednu vec a povedať, ja kryjem toto. Stačí len toto a sa to kryje. Nikde sa neukazovať, nikde nešplhať do nebies na nejaké krabice a bude to dobré. OK? No, dobre, chlapci. Tá idem ja. Tá hra je jednoduchá na pochopenie. Ale ťažká na psychiku. Lebo... Plnokrát sa hraje tá hra psychicky zle. Že už vyhráme 7-1, tak už sa jednoducho povie, že ideme podceniť, ideme dať nejakú, proste niečo zle ideme urobiť, vytiahnuť niečo, kupovanie zbraní, tiež je podceňovanie, hej, aké sa napríklad, neviem. Ale dobre, je to každý deň, je to nejaký extra turnaj, niečo strašne dobré, ale tak vyhrali zaslúženie, dali nám, potrestali nám chyby, vyhrali zaslúženie. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rockstar. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rockstar. Fucking with me, call up on the Uzi and show up, man, them the shot toss.